básničku alebo pesničku. No tak daj nejakú pesničku alebo básničku. Na tom našom dvore kotku taká pes, potom tečie hore, vyzberá les. Bielý snežek padá v lete, všetko sa na hlave plete, keď v uchu prieva, cutne hladničku a potom si spieva túto pesničku. Super. To je tanec dešte? A to, čo si ukázala s tými nohami, jak sa nazval to zakopávanie? Ukáž nejaký breakdance, daj niečo. Nie, ale vieš, jak sa to volá? Jak sa to volá? Ty si povedal názov. Kempovať. Kempovať? No ukáž kempovanie. Toto je kempovanie? Táto. Aj tie zvuky k tomu patria. A daj nejaký breakdance, čo si sa naučil? Z telky. Dobre. Počkaj, musím sa rozbehnúť. Kľudne sa rozbehni. No, čakám. Už idem. Vieš, čo tebe to normálne ide. Ty si... A ty si tak preskakoval tú nohu lepšie minule. Ešte raz sa tak roztoč. Ale nie na zadku. Tak, vieš, tak si tak skákal. Áno, tak. No a tak to rob. Vieš čo, ty si normálne talentovaný. A čo vieš ešte? Čo vieš ešte? Aj stojku vieš, ukáž. Fíha, to je zakončenie tvojej zostavy? Ešte raz to urobím. A zase mi stojíš. No. 3, 4. Kam sa hrá bez Street Dance Academy? Mami si videla, čo robí? Nejaký hyperaktivný. To je aj Matrix. Krása. Zakončenie, ako sa má. Poď a predstav sa takto, že jak ja nárobím. Super. Zakývaj.